Dobrý deň, milé poslucháčky, poslucháči a poslucháčstvo. Moje meno je Lea Vasková a práve počúvate druhú časť relácie z regiónu, ktorej sa budem rozprávať s inšpiratívnymi ľuďmi o zaujímavých projektoch, akciách, udalostiach a o všetkom, čo sa v našom regióne deje. Mojím druhým hosťom je dnes starosta obce Zemplínske Hamre Jan Kepič, ktorý nás vzal do múzea, ktoré sa nachádza v Zemplínskych Hamroch. Spolu s ním sa teda porozprávame o histórii múzea, jeho vzniku, povieme si niečo aj o obci Zemplínske Hamre, no a samozrejme si spravíme aj takú malú prehliadku múzeum. Verím, že dnešná relácia bude pre vás inšpiratívna. Od mikrofónu vás pozdravuje Lea Vasková a prajem vám príjemné počúvanie. My sa s Jankom už poznáme, my si tykame a v dnešnej relácii si budeme tykať. Teda Janko, ahoj. Ahoj Lea, príjemný dobrý deň. Ja vás vítam v Zemplínskych Hámroch. Teším sa, že ste prišli objavovať históriu našej obce a čo to si spoločne o nej povieme, posprevádzame našim obecným múzeom a teda aj časťou Hamorského naučného chodníka. Poslucháči Snínskej kabelovej televízie určite vedia, že Zemplínske Hamre sa nachádzajú za obcou Bela. Teda ak idete obcou Bela, odbočíte a Zemplínske Hamre ležia pod Snínskym kameňom, dalo by sa povedať. Môžeme si na začiatok priblížiť trošku obec. Povedz nám, koľko máte obyvateľov, aká je to veľká obec, pretože už minule sme sa už rozprávali o tom, že strašne dlho sa tu ide a to sme ešte len v strede obce. A ja som si to minule uvedomila, že mohli by ste sa premenovať aj na Dlhé. Tak povedz nám nejaké základné údaje o Zemplínskych Hamroch. Je to dedinka, ktorá sa nachádza na severnom úpätí Vyhorlackých vrchov. V tesnom susedstve teda Sniny, nielen Belej nad Cirochou, ale susedíme s katastrom mesta Snina. A nie je to tak dávno, kedy sme sa osamostatnili, keďže Zemplínske Hámre v minulosti boli súčasťou katastra mesta Snina, ale o tom si povieme za chvíľočku. Čo sa týka obce samotnej, obec je mladá, dynamicky sa rozvíjajúca, máme cez 1300 obyvateľov. V rámci okresu sme jediní spolu s obcou Bela nad Cirochou, ktorí populačne idú hore, takže sa teším. Myslím, že je tu nádherné prostredie nielen Vyhorlackých vrchov, o ktorých všetci vedia, ale aj časti Beskydského predhoria. To je možno taká novinka, ale Zemplínske Hamre sa nachádzajú teda v Beskydskom predhorí. Prvá písomná zmienka o našej obci je z roku 1809 a začala sa písať ako história doliny, takzvanej Jozefovej doliny, kde prišiel Jozef Roll. Hovorí legenda, že prišiel hľadať zlato a striebro, ale našiel väčší poklad a tým bola železná ruda. A tomu prispôsobil fungovanie celej doliny, postavili sa tu železiarne a celá obec má taký priemyselný nádych, povedal by som banícko-železiarsko-uhliarsky, tak toto zvykneme nazývať a ako som vravel, celé to fungovanie začalo týmto priemyslom a tomu sa postupne prispôsobilo celé bytie. To územie si nevybrali náhodou, lebo je vlastne v doline po pritoku Barnovho potoka, z kopca, teda voda ako vodná energia na poháňanie strojov, vodných koliec, takisto bohaté lesy na zásoby dreva, drevo ako základný stavebný materiál, ale neskôr ako aj drevené uhlie, ktoré sa z neho vlastne vyrábalo na výrobu železa. No a keďže sú to vulkanické hory tuto pri nás, tak zásoby železnej rudy, ktorá sa ťažila, spracovávala, vyrábalo sa surové železo a neskôr sa tu založila aj zlievareň, kde sa odlievali zaujímavé veci, ako umelecké, takisto aj dennej potreby. My sa nachádzame v strede obce, kde dominantou je kostol, ktorý je vysoký a návštevníci si ho určite hneď všimnú. Pri kostole po ľavej strane sa nachádza práve múzeum, pri ktorom my práve teraz stojíme. Kedy toto múzeum vzniklo, alebo teda bolo tu odjakživa, alebo ste sa rozhodli ho zriadiť vy ako obec? Múzeum ako budova vznikla ako prvá murovanica v obci. To znamená, že keď prišli Rollovci začiatkom 19. storočia, tak ako prvé postavili túto budovu, ktorá slúžila na ubytovanie robotníkov, ktorí stávali železiarne a neskôr ich prevádzkovali. Neboli to len takí obyčajní robotníci, samozrejme, bolo to hlavne teda vedenie železiarní.
a boli to ľudia, ktorí prichádzali zo široka ďaleka. Zemplínske Hámre mali v minulosti taký nádych, ja tomu hovorím moderne multikulty. To znamená, že toho času, keď tu prišli, tak absentovali tu vlastne odborníci z hutnického priemyslu, baníctva a tak ďalej. Dovtedy to bola taká krajina, kde sa pásli ovečky a bol taký ten možno viac valašský štýl života. A neskôr, keď sa rozhodli tu založiť nejaký ten priemysel, tak potrebovali odborníkov. A tí odborníci prichádzali z Nemecka, z Česka, Poľska, Maďarska, takže boli to ľudia, ktorí boli z rôznych krajín, rôznych kultúr a tu sa stretli, tu sa spolu naučili žiť a fungovať. A odvtedy možno Zemplínske Hámre, ako ich dnes voláme, majú taký charakter možno šťastí uzavretej komunity, trošku inej komunity s nemeckým nádychom, ako je tomu po zbytok obcí v okrese Snina. Ale bolo to zase niečo, čo nás posúvalo dopredu a si myslím, že ten taký charakter inakosti zostal Zemplínskym Hámrom dodnes. Čo sa týka samotného múzea, to vzniklo ako projekt v roku 2015, takže čo chvíľa slavíme 10. výročie fungovania, to znamená, že je pomerne mladé, bolo vystávané vďaka švajčiarskym fondom. A nie je to len múzeum, ale vznikol vlastne celý projekt toho Hámorského naučného chodníka, ktorý mapuje históriu baníctva, železiarstva, uhliarstva, ale aj bežného života v doline. Takže všetci návštevníci, ktorí tu prídu, a či sú to návštevníci naši, lokálni alebo zďaleka, majú možnosť buď komentovaným sprevádzaním sa dozvedieť, čo to o našej obci, alebo máme, ja tomu hovorím, že taký offline naučný chodník, alebo tzv. Samoobslužný naučný chodník, kde návštevník si môže na infopaneloch, ktoré sú pred každou zástavkou Hámorského naučného chodníka, prečítať v dvoch jazykoch, teda po slovensky a po anglicky, o histórii daného miesta, na čo slúžilo, ako fungovalo, nejaké nákresy, historické fotografie a podobne. Takže aj sprevádzanie, aj po nejakej vlastnej osi, či už peši alebo na bicykli, môže ktokoľvek a kedykoľvek prísť a čo to sa o tej histórii dozvedieť. My sa nachádzame, ako som už spomínala, pred budovou múzea a spravíme si takú menšiu alebo teda takú kratšiu prehliadku. Môžeš nám povedať, čo teda vravíš tým návštevníkom, keď stojíte tu vonku, obzeráte si tú budovu, možno tú vyhliadkovú väžu alebo chalúbku, ktorú tu máte? Oboznamuješ ich aj s týmto okolím? Oboznamujeme. Hámorský naučný chodník má 14 zastavení, tiahne sa naprieč celou obcou a končí až na rovienkách na trase smerom na Snínský kameň. My sa nachádzame teda pri kostole na Kostolnom námestí, kde máme prvú zastávku a to je vlastne naše obecné múzeum a kamenná murovanica, kde v jej priestoroch sú zriadené expozície týkajúce sa jednak tej priemyselnej výroby a takisto aj etnografie. Takže nech sa páči, pozývam vás dovnútra. Takže vošli sme dovnútra, nachádzame sa v centrálnej časti múzea, budovy, kde dominuje vlastne černá kuchyňa, ktorá je dochovaná pôvodne ako bola a nad nami sa tyčí nápis Anton Barna, hostinec, vyčap, piva, vína a liehovín. To nám naznačuje, že táto budova si prešla počas svojho života rôznymi funkčnými využitiami a teraz momentálne je teda múzeum. V minulosti ako prvý účel bola ubytovňa, neskôr tu bola krčma, čo naznačuje teda ten nápis. Bolo to také kultúrno-spoločenské centrum diania v rámci obce alebo v rámci doliny. A neskôr za čias bývalého režimu tu bol domov rôznych služieb, prevádzkáreň, potraviny. A v tom poslednom svojom životnom cykle, ktorý zatiaľ teraz prebieha, možno nie je posledný, ja tomu verím, že nie, ale že tá budova žije a rozvíja sa ďalej, tak je vlastne naše múzeum. Práve toto ohnisko je také zaujímavé, určite to priťahuje aj návštevníkov, keď tu prídu.
A ja teda viem, že minulý týždeň ste tu mali naložený oheň. Povedz nám, kedy tu vlastne kladiete a keď sa to kladie, je tu trošku teplejšie? No budova je kamenná murovanica, takže to sa prejavuje samozrejme aj na klíme, ktorá hlavne teda v tých letných mesiacoch je veľmi príjemná. V týchto prechodných obdobiach, ako je to teraz, tak je tu pomerne chladnejšie a práve tá čierna kuchyňa s veľkým ohniskom uprostred tomuto priestoru vie dodať teplo. Keď sme tu vošli, tak sme si možno mohli všimnúť aj takú inú arómu, teda ten dym, mierne zadymenie, také príjemné a toto vlastne súvisí s tým, že vždy v máji, keď prebieha akcia Noc múzeí a galérií, tak táto čierna kuchyňa nám ožíva, nakladieme ohňa a máme tu rôzne také dobroty, ktoré si opekáme, varíme tradične na drevenom uhli a na drevenom uhli, ktoré je aj dnes vyrobené v zemplínskych hámroch. Ďalej pokračujeme doprava alebo doľava? Tak zajdeme teraz doľava a trošku si povieme niečo o tej priemyselnej histórii, ktorá vlastne dominovala tejto doline. Ja som povedal, že prvá písomná zmienka o tejto obci je z roku 1809. To už je tá história, ktorú písal Jozef Roll. My vieme, že v tomto území história prebiehala aj predtým. Bola tiež banícka, zhruba od roku 1723 sú prvé písomné zmienky o tom, že sa tu začala ťažiť železná ruda. A v historických prameňoch sme sa dozvedeli, že aj predtým sa tu nachádzali dokonca sklárne, ktoré tiež prevádzkovali Rollovci. Takže tá história tohto miesta je pomerne zaujímavá, intenzívna a nie až tak dávna. Prišli sme do miestnosti, ktorá je venovaná teda hlavne baníctvu. To súviselo teda s ťažbou železnej rudy a ťažba železnej rudy bola hlavne teda povrchová, ale takisto aj hlbinná v tzv. Banských štvoľniach. Povrchová boli tzv. Pingové polia, alebo teda doliny, veľké jamy, kde sa vlastne vyťažilo to všetko, čo bolo na povrchu. No a hlbinná teda v Banských štvoľniach, kde urobili sa banské diela, ktoré mali dĺžku 200-300 metrov a vlastne z nich sa ťažila železná ruda zo zeme na povrch. Je to prvá miestnosť. Je veľmi zaujímavé, ako ste spravili tie informačné tabule na stene. To určite pritiahne pozornosť viacerých návštevníkov. Ja som si ale všimla zaujímavé exponáty, ktoré tu máte vystavené, tak môžeš nám ich priblížiť trošku, že čo tu môžeme vidieť okrem kladív a čakanov, ktoré sa nachádzajú v strede a je skutočne vidieť, že niektoré z nich sú poriadne opracované. Tak čo môžeme vidieť napríklad v tých vitrínach? Tam vidím nejaký ďalekohľad krížený s uhlomerom, čo si ani netuším tipnúť, že čo by to mohlo byť. Takže keďže doba bola taká, že vtedy neexistovali moderné GPS-ka, ako je tomu dnes a tí baníci potrebovali sa orientovať v priestore, zapisovať rôzne informácie na mapy a takisto aj tie mapy teda čítať a podľa map sa orientovať, tak vlastne tieto zariadenia slúžili na takúto orientáciu. Máme tu výstavku lámp, ktoré vlastne slúžili na osvetľovanie banských štvoľní. Máme tu, ako si spomínala, kladivá, krampáče a rôzne iné ťažké náradie, ktorým sa vlastne tá železná ruda dobývala. A čo je podľa mňa najzaujímavejšie, máme tu jednu krásnu vitrínu, ktorá je venovaná geológii v rámci Výhorladských vrchov, čo sa tu nachádza. A ako som spomínal, sú sopečného pôvodu, takže dominuje tu andezit, ktorý ťažíme v podstate dodnes v našom kameňolome. Máme tu vzorky železnej rudy, dokonca naši návštevníci si ju môžu poťažkať. A najzaujímavejším kúskom je také malé zrniečko, ktoré sa skrýva za lupou. Môžeme si ho ísť pozrieť bližšie. Ako je tu napísané, je to také zrniečko, ktoré je na kameni, malé zrniečko pod lupou, má taký strieborný lesk a nesie názov Výhorlatit. Je to niečo, čo je svetový unikát, nenachádza sa zatiaľ nikde inde a je to vlastne zlúčenina bismut selen tellur, ktorá nesie stopové prvky striebra a zlata. A takéto malé zrniečko má pomerne zaujímavú hodnotu. Posledná dostupná informácia bola okolo 200 eur. Takže aj takéto zaujímavosti sú vo Výhorladských vrchoch a taktiež aj v našom múzeu. Okrem týchto vzácnych kameňov sa v opačnej časti miestnosti nachádzajú, ja by som povedala, že krúžidla, čo vôbec nemusí, ale môže byť pravda. Tak povedz nám, čo sú toto za prístroje?
Tak nie sú to kružidlá, sú to vlastne, dnes tomu hovoríme statív a slúžili na umiestnenie prístrojov, o ktorých sme si pred chvíľou rozprávali, na určovanie zemepisnej polohy. Máme tu taktiež sochu svätej Barbory, ktorá je patronkou baníkov. A v neposlednom rade tu máme pekný model murovanej pece, vysokej pece, v ktorej sa vyrábalo vlastne surové železo. Je to taký modernejší typ, je tu vlastne model pece etelky z huty v Nižnej Slanej a máme ju zloženú pri okne a z toho okna je krásny výhľad zase na túto našu vysokú pec, aby naši návštevníci si teda mohli porovnať technologické a konštrukčné rozdiely jedného a druhého prevedenia. Prešli sme do druhej miestnosti. Ja by som povedala, že sú to kovačské mechy v mega veľkom prevedení, ale tak povedz ty tvoj odborný názor. Áno, je to tak, dominujú tejto miestnosti. Ja len poviem ešte pre ilustráciu, ten hamorský náučný chodník mimo iného má jednu zastávku, ktorá nesie názov Garbiareň, takže už z názvu vyplýva, že sa tam spracovávali vlastne kože a tieto mechy, ktoré tu sú pred nami, tak sú vlastne vyrobené z časti z dreva a časti z kože. Slúžili na dodávanie vzduchu do ohniska, poviem to takto. A ten vzduch, teda, ktorý obsahuje kyslík a podporuje horenie, je potrebný aj pri výrobe železa, aj pri spracovaní. Môžeme si povedať, čo to o princípe vlastne výroby surového železa v takom jednoduchom prevedení. Máme tu rez vysokej pece, kde vlastne zhora do tej pece sa sypala jak železná ruda, takisto aj drevené uhlie. Zapálilo sa to a v spodnej časti je vlastne prívod vzduchu, ktorý môžeme vidieť a tam sa vlastne privádzal ten vzduch pomocou takýchto veľkých mechov, ako tu vidíme. Toho času boli poháňané vodným kolesom, aby to bolo urýchlené, plynulé, automatickejšie a bolo to dôležité za tým účelom, aby sme v ohnisku dosiahli teplotu okolo 1600 stupňov Celzia, kde vlastne dochádza k transformácii a výrobe surového železa, ktoré má tekutý stav toho času a postupne sa vlastne z dola odpichovalo surové železo a na povrchu sa nám vytvorila tzv. Troska. O týchto troskách si môžeme niečo povedať aj ukázať. Máme ich tu. Je to odpad z hornín, z tej vyťaženej železnej rudy, ktorý po ochladení stvrdol a mal taký sklenený nádych. A takou zaujímavosťou je, že z tohto odpadu máme vysypaný kopec, ktorý sa nachádza nad kostolom. A to sa asi pomaličky presunieme do ďalšej miestnosti a ďalšej expozície. Takže dobre si poznamenala, je tu nejaký človek zo železa, nesie názov Merkur, povieme si o ňom za chvíľočku niečo viac. V tejto miestnosti nám dominujú exponáty, ktoré sú vlastne produktami, ktoré boli vyrábané v týchto železiarniach a zlievárni. Pred nami je infotabuľa, takže v úvode si vieme povedať, že bývalé železiarne sa nachádzali v centre súčasnej obce, nad našim kostolom, kde ešte v 60. rokoch bola dochovaná administratívna budova železiarni. Tam sa vlastne za tým nachádzala aj vysoká pec a zlievareň. Ja len doplním, že železiarne začali sa prevádzkovať okolo roku 1815 a v roku 1841 bola spustená do prevádzky aj zlievareň, kde sa vyrábali veci ako umelecké, takisto aj praktické, na dennú spotrebu a tak ďalej. S tým, že najzaujímavejším dielom, ktoré bolo toho času odliaté, je socha Herkula. Boli dokonca odliaté 3 takéto sochy. Jedna sa nachádza na nádvorí kaštieľa v Sníne. Ďalšia, ako môžeme vidieť na infopaneli, sa nachádza v Užhorode a tá tretia je údajne v súkromnej zbierke niekde v zahraničí. Máme tu tiež levy, ktoré strážia Humenský kaštieľ, tieto boli takisto odliaté tuto v hute u nás. A keď si sa pýtala na toho človeka, ktorý je tu a nesie názov Merkur, tak je to vlastne typ pece, ktorá sa
používala, v minulosti používalo ju pánstvo ako taký dobový infražiarič, kde vlastne sa zozadu nakladol oheň a postupne tento hrubý kus liatiny sálal teplo do priestoru. Takisto mal využitie počas prechodných období, dajme tomu v sadoch na jar, aby nezamrzol kvet v prípade výkyvov počasia, ale ako som spomínal, teda aj v záhradných sedeniach, kde sa pil čaj, sedelo pánstvo a aby im nebola zima, tak takáto piecka Merkur im dodávala teplo a atmosféru. Okrem tejto veľmi zaujímavej sochy lomitko pece sa tu nachádzajú aj kríže, čiže je to tu také trošku duchovnejšie, možno tí poslucháči, ktorí nás práve teraz počúvajú a ešte tu neboli na prehliadke a majú radi tú duchovnú, alebo teda náboženskú kultúru, tak možno práve tieto kríže by boli zaujímavým prvkom, na ktorý by sa tu prišli pozrieť. Povedz nám, čo to je za vzorka krížov a dúfam, že ste ich nevzali z cintorína. Tak začnem odzadu, vzali sme ich z cintorína a sú to vlastne kríže, ktoré boli taktiež tu odliaté. Keď sa na nich pozrieme, tak každý je iný. Istým spôsobom je umeleckým dielom. Slúžili teda na ten istý účel, ako slúžia dnes, s tým, že možno dnes sú to viac také kamenné pomníky. Každý si chce uctiť tých svojich blízkych a to miesto posledného odpočinku nejakým spôsobom skrášliť. Tak to bolo aj v minulosti a práve tieto kríže slúžili na takéto aj, poviem to v úvodzovkách, skrášlenie. Máme tu krásne sochy umúčeného Krista, Panenku Máriu, anielikov. Môžeme povedať, že akýsi tvar srdca, umúčeného Krista a tak ďalej. Takže každý ten kríž je iný, máme ich aj viac, máme expozíciu krížov aj v suteréne. Sú to kríže z hrobov, ktoré už dnes vlastne nemajú svojich priamych potomkov a aby nepadli do zabudnutia, tak sú vystavené tuto v našom obecnom múzeu. Ja len teda pripomeniem, že áno, každý kríž vyzerá inak, ale je zaujímavé, že sú na nich prvky, ktoré sú rovnaké na napríklad dvoch krížoch, že napríklad tá tablička na meno je rovnaká na dvoch krížoch, prevedenie anielika je rovnaké na dvoch krížoch, ale zvyšok kríža je už úplne iný. Čiže je pravdepodobné, že sa používali nejaké matrice, ktoré boli populárne a teda zakomponovali ich do rôznych krížov a dokázali nimi vytvoriť originálne dielo a možno im to nejak uľahčovalo tú prácu? Určite áno. Princíp výroby alebo teda liatia spočíva v tom, že urobí sa najprv nejaký model, následne sa z neho urobí piesková forma a do tej sa odlieva surové železo a z nej sa vlastne vyberú takéto hotové produkty, ktoré sa ešte dopracujú a aby si tú prácu teda uľahčili alebo si ju vedeli uľahčiť, tak mali vlastne pripravené alebo predpripravené tie jednotlivé modely a potom následne to už takto skladali ako istú skladačku. Takže cestou späť sa zastavíme ešte pri expozícii, ktorá je venovaná uhliarstvu a môžeme vidieť, ako teda na infopaneli, takisto aj na starých fotografiách, že to uhlie vlastne vznikalo tak, že najprv sa poukladalo drevo do tzv. Miliéra, alebo naši tomu tiež hovoria míľa. Chtiac nechtiac prechádzame k názvu Hamorská míľa, čo je vlastne podujatie, kde si vlastne takto pripomíname dni obce a aj uhliarov, ktorí tu fungovali pomerne dlho. A samotný milier ako naukladané drevo, ktoré sa následne obložilo hlinou, listím a sa zapálilo a vlastne tým, že tam bol len obmedzený alebo teda veľmi obmedzený prístup vzduchu, tak tým nedokonalým spaľovaním, tzv. Karbonizáciou, vzniká nám drevené uhlie. Takýto miliér v závislosti od veľkosti, či bol taký menší ako je na fotografii, alebo takýto veľký, ktorý tu máme na infopaneli, horel zhruba týždeň až takmer mesiac. Takže celý ten čas tí uhliari museli byť prítomní, pri tom, aby neprisalo náhodou viacej vzduchu, aby plameň úplne nezahasil sa. Niekedy na povrchu vychádzali také drobné plamienky, miestnym hovorili montruch, takže bolo potrebné tieto plamienky uhasiť a uhliari vlastne keď išli do toho lesa, tak tam museli celý ten čas byť, žiť, fungovať, stravovať sa, takže bola to taká vlastne komunita, ktorá žila mimo tej našej doliny obce. Vidíme tu aj takú pílu, ktorá sa pravdepodobne používala na pílenie stromov, tak je to autentická alebo je to replika? Je to autentická píla.
takzvaná dvojručná alebo dvojmužná, kde vlastne dvaja, slangovo tomu hovorím aj moja, tvoja, s úsmevom na tvári. Tá práca s tým určite nebola ľahká, ale toho času iné metódy neboli, takže vďaka takejto píle teda dali dole strom, ktorý následne porezali, porúbali a urobili ten milier. Potom vypálení alebo po tom procese karbonizácie sa vlastne musela celá tá míľa rozobrať, takže najprv tie vrchné vrstvy, listia, zeminy a tak ďalej a následne sa z toho vyhrabávalo uhlie. Môžeme si všimnúť po našej pravici, máme tu takéto triviálne drevené náradie, s ktorým sa vlastne to uhlie vyberalo. Sú to ako keby hrable, motiky a také všelijaké tomu podobné náradia. Nebola to práca ľahká, určite to bola práca veľmi špinavá a prašná a následne sa to uhlie vrecovalo a na vozoch s konským povozom sa distribuovalo ďalej. Zaujímavosťou je, že naše uhlie bolo pomerne známe a žiadané, takže odtiaľ sa vozilo až na stredné Slovensko. A ďalšou zaujímavosťou je, že výroba železa, železnej rudy skončila v podstate pred 20. storočím, ale táto metóda výroby uhlia tu bola pomaly do 70. rokov minulého storočia a inej podobe pokračuje dodnes, takže Hamra zostala verná uhliarstvu a to drevené uhlie máme tu dodnes, ktoré sa vyrába a expeduje sa ďalej. No a teda ja počítam s tým, že keď sa tu toľko palilo uhlie a spracovalo železo, tak mnohým ľuďom to evokuje práve tie mytické alebo mytologické bytosti a možno aj nejakých tých čertov. A vidíme tu takú veľkú reťaz, tak povedzte, ktorému čertovi ste ju zobrali? No netrúfam si byť konkrétny v tomto, ale môžeme vidieť teda aj takéto ukážky reťazí, ktoré sa taktiež vyrábali tu u nás. Tieto reťaze v podstate slúžili na priťahovanie dreva, kde na jednej strane sú vlastne klince, ktoré sa zabili do kmeňa a na druhej strane je hák, takže za pomoci koňov, dajme tomu, mohol sa ťahať. Pomaličky sme sa presunuli do druhej časti budovy, ktorá je venovaná viac etnografii. Dominujú tu teda infopanely, ale hlavne stena, pôvodná stena, ktorá je vlastne kamenná. Na nej sa nachádza hlinená omietka, ktorá sa vytvorila za pomoci blata a slamy nasekanej a následne sa to pretrelo celé vápnom. Takže môžeme tu vidieť krásnu štruktúru tejto steny, na ktorú premietame dobové fotografie, takže naši návštevníci, ktorí tu prídu, tak môžu zliadnúť rôzne zaujímavé momenty z histórie, ktoré boli zachytené fotoaparátom. A tu by som v rámci histórie povedal, že ako sme sa bavili na začiatku, tá prvá písomná zmienka bola v tom roku 1809. Toho času sa to volalo Jozefova dolina a takto sa to vlastne nieslo až povedzme do roku 1954, kedy sa spustil proces osamostatnenia tejto osady od Snínského katastra, lebo v minulosti teda to bolo súčasťou Sníny a v 56. roku sa vlastne odčlenila táto časť, kedy toho času niesla názov Pusté Hámre alebo Snínské Hámre a v 56. roku vznikli Zemplínske Hámre, tak ako ich poznáme dnes. A keďže sme pred chvíľou rozprávali aj o kostole, tak zaujímavosťou je, že v roku 1958 sa rozhodli miestni postaviť si kostol, ktorý tu dovtedy nebol, bola tu len kaplnka a bola tu zvonica, ktorá sa nachádza aj teraz nad našim kostolom a kostol si postavili miestni svojpomocne a dali ho do užívania v roku 1961. Takže pomerne nový kostol a nová dedina. V tejto etnografickej časti si spomínal, že je história, tak povedz nám možno niečo také zaujímavé o histórii výroby železa. Tá história bola, ja hovorím, že stále krátka a veľmi intenzívna. Okolo roku 1870 niečo tieto železiarne boli odpredané a
Odkúpil ich Filip Coburg, ktorý bol vlastne synom belgického kráľa Leopolda I. Trošku zmodernizovali tú výrobu v rámci železiarní, začali sa používať párne stroje. No ale s rozvojom priemyselnej revolúcie bola zvýšená požiadavka aj na výrobu železa a tieto naše železiarne žiaľ už kapacitne veľmi nepostačovali, takže potom na sklonku 19. storočia bola aj ukončená výroba v týchto našich železiarniach, ale tá priemyselná história sa vlastne písala ďalej a aj keď neboli už až tak veľmi využívané tie stroje na výrobu železa, tak sa ťažilo z iného bohatstva a to boli vlastne stromy a drevná hmota, ktorá sa tu nachádzala a okolo roku 1912 grof Degenfeld dal tu vystaviť úzkokoľajky, ktoré slúžili na zvážanie dreva, ktoré sa následne predávalo alebo sa teda aj spracovávalo. Ďalej tu bežala výroba dreveného uhlia a tu také fungovanie v rámci tejto osady toho času ešte malo viac taký ten lesnícky nádych. Samozrejme menili sa aj pomery v rámci Rakúsko-Uhorska, rozdeľovali sa majetky, ľudia si tu vlastne zabezpečovali už svoje nejaké, skupovali si polia. Bola to celkom taká zaujímavá história a vlastne vtedy reálne začala vznikať tá samostatná obec, o ktorej sme sa teda rozprávali a v tom 56. roku už získala aj ten názov Zemplínske Hamre. Okrem tejto etnografickej časti tu máme kríže, zase. Teraz už aj s kamennými nahrobkami. A je tu teplomer, ktorý nám hovorí, že je tu 13 stupňov. Čiže veľmi príjemne a osviežujúco, ak ste tu v lete, nie ako my v maji. Aj tieto ste zobrali z cintorína? Áno, aj tieto kríže sme zobrali z cintorína a ako som spomínal, aj pod múzeum sa nachádza súterén, kde máme expozíciu ďalších krížov. Aj tieto kríže patria k životu tejto obce, tohto miesta, takže preto sú takto zhromaždené v našom múzeu. Je tu ďalšia miestnosť. Povedz nám, čo sú tu za stroje. Toto je, typujem, že plúh a toto je niečo na vodu alebo na trávu. Je to na trávu, je to šečkárňa, môžeme to nazvať, ako chceme. Starší to určite poznajú. Slúžilo to vlastne na posekanie trávy alebo slamy pre zver ako krmivo. Takisto aj po našom pokryva pre sliepky. Mnohí to takto praktizujú aj dodnes, takže máme tu výstavu rôznych vecí, ktoré slúžili pre ľudí, ktorí tu žili, pracovali, vlastne je to pracovné náradie, či už pre hospodárske zvieratá, alebo pre ľudí kosy, čakany, hrable a rôzne iné veci, na ktoré sa dnešné mladé deti už tak pozerajú, že čo to je, nepoznajú to už veľmi, takže aj pri takýchto momentoch si uvedomujeme, že takáto expozícia má zmysel pre ďalšie generácie, aby videli, ako ťažko a s akým náradím sa vlastne pracovalo. Okrem iného tu máme aj expozíciu, alebo teda infopanel, ktorý je venovaný ľudovej architektúre. Nachádzajú sa tu ukážky domov, či to už boli teda drevenice, neskôr vaľkové domy. Tento druh pôdy, červenice ilovistej, ktorá sa tu vlastne nachádza, je vhodný na výrobu tzv. Nepálených tehál. Takže v Snine bola v minulosti tehelňa, kde sa vlastne vyrábali takéto a iné tehly. Tieto sú vlastne klasické vaľky, z nich boli postavené domy. Zaujímavosťou sú aj vlastne tie drevenice, ktoré som spomínal, boli pokryté slamenou strechou. Zaujímavosťou je, že táto slama bola hlavne teda zo žita. V minulosti sa tu dosť preferovalo pestovanie žita a konope. V tejto tradícii v menšej časti zostávame vlastne dodnes, kde aj dodnes sa v Zemplínskych Hamroch pestuje časť technického konope a takisto sme tu vypestovali aj slámu z janského žita alebo krybice, z ktorej je pokrytá chalúbka deduška Večernička, takže každý, kto pôjde do Novej Sedlice a pozrie sa na tú slamenú strechu, tak sa tam nachádza aj sláma, ktorá bola vlastne vypestovaná v Zemplínskych Hamroch.
Tak vidíme tu rôzne nástroje, aj popruhy. Typujem, že toto je nejaký popruh na dvojzáprach volov alebo koní a toto sú kantáre konské. Že? Je to presne tak. Čo je to, čo visí zo stropu? To bolo na voli. Tieto predmety, ktoré tu môžeme vidieť, sú od obyvateľov obce, alebo ste ich možno mali tu nejak zachované, alebo ako ste ich našli? Časť predmetov máme zachovalých od obyvateľov z obce a môžem povedať, že aj dodnes vlastne pribúdajú rôzne exponáty, kde miestni, pokiaľ robia poriadky na povalách, stodolách a tak ďalej, nájdu nejaké zaujímavé časti z histórie, tak donesú to k nám, za čo sme im veľmi vďační. My to vlastne upravíme a následne sa to vystavuje. Sme v poslednej miestnosti tu hore, teda tipujem. A máme tu taký obrovský otvárak na víno, ktorý asi neslúžil na víno. Nejaké zvláštne sekery a korytka a kolovrátok. Tak povedz nám, čo to tu je a čo všetko tu môžeme vidieť. Môžeme tu vidieť na rade pre remeselníkov. Tá veľká vývrtka teda nie je na víno, je to takýto veľký ručný vrták. Slúžil teda na vyvrtanie otvorov do dreva. Máme tu sekery, máme tu hobliky, máme tu rôzne kladiva, dláta, veci, ktoré sa vlastne používali pri tesárčine. Máme tu taktiež časť expozícií, kde sú vlastne staré korytá, máme tu zbušku na maslo, ako sa jej hovorilo, alebo maselnica, kde sa vyrábalo maslo zo smotany. Máme tu big lice, máme tu lamačku ľanu alebo konope, veci, ktoré slúžili na pranie, hrebeň na česanie ľanu a konope. Máme tu hlinené džbány, pri nich by som sa trošku pristavil. Táto ilovitá zem, ktorá tu je, tak vlastne priala aj hrnčiarstvu a dodnes si to hrnčiarstvo pripomíname aj v našej remeselnej dielni, kde sa môžeme za chvíľočku ešte pozrieť a máme tu komplet celú technológiu vlastne na výrobu hrnčiarských výrobkov, takže naši návštevníci, ak tu prídu či už na nejaké podujatie alebo v rámci našich workshopov, ktoré organizujeme, tak môžu si aj sadnúť za hrnčiarsky kruh a vyrobiť si čo by aj takýto krásny hlinený džbán. Prešli sme do vedľajšej miestnosti, alebo teda do miestnosti ďalej budove, tak povedz nám, čo sa tu nachádza. Ja by som povedal, že to je taká posledná v úvodzovkách obývaná miestnosť v rámci expozície nášho múzea, ktorá sa nachádza teda dole v suteréne a je to naša remeselná dielňa. Keď vôjdeme, tak dominujú tu krosná, ktoré sa v minulosti používali na tkanie kobercov. Nielen v minulosti, dajú sa používať aj dnes, sú funkčné. Okrem toho tu máme také malé krosienka, takže keď robíme rôzne workshopy, tak vieme 10-15 ľuďom proste rozdať maličké krosienka, kde si vedia takisto v pohodlí, či už tu, alebo hoci aj niekde inde, utkať rôzne koberčeky a takéto menšie dekoratívne prvky. Ďalej tu máme celú technológiu hrnčiarskej dielne, takže môžeme tu vidieť hrnčiarske kruhy, pec, z ktorej sa tu vypaľovalo, stoly, po poličkách je vlastne rozložená keramika, ktorá sa tu vyrábala. Vieme si ju vlastne nafarbiť, vieme dať na ňu glazúru, vieme sa s tým v podstate vyhrať ako chceme. Takisto tu robíme rôzne workshopy pre menšie deti, kde prídu a z tej hliny si môžu vyrobiť či už za pomoci nejakých formičiek alebo iných predmetov, maličké pláčiky, postavičky. No proste rôzne také produkty, ktoré si najprv urobia, vyfarbia si a následne sa to vlastne vypáli v našej piecke. A okrem iného túto miestnosť využívame aj pri našich podujatiach, kde sa tu pečú, dajme tomu, šišky, varíme tu čaj a máme tu také svoje vlastné technické zázemie. My sme sa trochu prešli, čo je zjavné na mojom dychu, tak povedz mi, kde sa nachádzame a čo tu môžeme vidieť. No, postupujeme ďalej po našom hamurskom naučnom chodníku a v rámci centra sme sa zastavili pri už replike našej vysokej pece. Toto je technologické zariadenie, kde sa vyrábalo svojho času surové železo, ako som spomínal, je to replika, originál stal na druhej strane brehu. Je to pomerne zaujímavý kúsok a takýchto vysokých pecí v rámci Slovenska nie je veľa, takže pre odborníkov z fachu je to celkom vyhľadávaný artikel.
Táto pec je v podstate urobená celá tá spodná časť a chýba jej ešte trošku vrch. Máme tu také okno do minulosti, pri ktorom momentálne stojíme a vlastne cez neho si môžeme pozerať, ako to vyzeralo v minulosti celé. A aktuálne máme predschválený projekt, kde chceme dobudovať časť tejto vysokej pece spolu s tou vrchnou časťou, ktorá nesie nemecký názov Gicht. Je to vlastne vsádzobňa alebo miesto, odkiaľ sa vsádzala železná ruda spolu s dreveným uhlím. A je to najvyššie miesto na tej peci. Myslím si, že do budúcna, ak sa nám to podarí dobudovať, tak môže z toho vzniknúť celkom vyhľadávaná vyhliadka, odkiaľ bude vidno celú dedinu, jak jednu stranu, tak druhú. A zároveň nám to zatraktívni trošku ten priestor okolo vysokej pece, okolo našej bytovky a takisto sa tu nachádza aj vodný hámor. V rámci ochutnávky zemplínskych hámrov a toho, čo sa tu nachádza, sa nachádzame dnes pre nás v poslednej budove. Je to budova vodného hámru, z toho vlastne pochádza aj názov Zemplínske hámre a je to v množnom čísle, takže znamená, že tých hámrov tu v minulosti bolo viac, konkrétne bolo ich 5 a slúžili vlastne na spracovávanie železa a výrobu rôznych produktov. Názov hámre alebo hámor pochádza z anglického slovíčka hammer, čo je vlastne kladivo a aj vo vnútri, keď sme prišli, tak tu môžeme vidieť takéto obrovské kladivo, ktoré bolo poháňané vodnou energiou, vodným kolesom a slúžilo teda na uľahčenie práce pre tých kováčov. Princíp bol pomerne jednoduchý a samotná technológia bola vlastne nastavená tak, že máme tu takisto výhňu kováčskú, veľkú. Môžeme sa k nej prejsť. Tá pozostáva z ohniska a tuto vzadu je opäť takýto veľký mech, ktorý slúžil na vháňanie vzduchu. Tento bol poháňaný ručne, takže ja si ho teraz takto pracne natiahnem. A keď si ho pustím, tak vlastne vzduch prúdi z neho až do ohniska a tu si kováč vlastne mohol umiestniť, či to bola sekera, ktorú vyrábal, alebo motika, alebo čokoľvek iné. Predhrial si to na teplotu, tak aby to mohol spracovávať ďalej a následne si to dal pod tento hámor, kde vyklepal z toho, alebo teda vytvaroval to, čo vlastne potreboval. Či to bola teda, ako som spomínal, motika, sekera a čokoľvek iné. Moja prvá otázka, nakladáte tu oheň? Jasne, že nakladáme tu oheň v rámci podujatia Hámorská paráda. Zvykneme každý rok tu mať aj kováča, ktorý ukazuje, ako sa to v minulosti robilo. No a podelil sa s vami o skúsenosť, že ako sa mu tu páči, ako sa mu tu pracuje? Ja už len verím, že dobre. Samozrejme je to miesto, ktorých je na Slovensku málo. Podobný funkčný hámor majú vlastne v Medzeve, len Medzeve, čo ja viem, a teda v okolí Medzeva. A tento je ďalší, ktorý sa nachádza tu v Zemplínskych hámroch. A v rámci ešte tejto prehliadky naši návštevníci, okrem toho, že môžu vidieť teda túto výhňu, mech a hámor, máme tu ešte takú zaujímavosť a to, že každý návštevník, ktorý tu príde, si môže na pamiatku vyraziť pamätnú mincu, takže máme tu raznicu, máme tu pekné, čisté zatiaľ medené peniažky, ktoré ešte peniažky nie sú, sú to vlastne polotovar, ktorý sa umiestni do raznice a takýmto silným jedným úderom si môžeme tu vyraziť pamätnú mincu, ktorú si potom odnášate so sebou ako spomienku na Zemplínske hámre. Tak ja verím, že poslucháči, ktorí nás teraz počúvajú, určite prídu minimálne si vyraziť mincu a pozrieť sa na tú pec, nad ktorou som tu ochkala. Mali to teda z prvej ruky. Tak ja ti ďakujem veľmi pekne za to, že si nás povodil po malej časti pamiatok, ktoré sú ukryté v Zemplínskych hámroch. Prešli sme si 3 zo 14 objektov nášho hámorského naučného chodníka, takže toto bola taká v úvodzovkách krátka a malá ochutnávka, aj keď sme si povedali teda to gro, čo je najdôležitejšie, ale ja by som aj touto cestou chcel pozvať všetkých záujemcov, ľudí, ktorých zaujíma história tohto regiónu, Vyhorlackých vrchov a celkovo železiarstva tejto dediny Zemplínskych hámrov, aby prišli k nám
či už v rámci rôznych podujatí, ktoré organizujeme, alebo v rámci možno nejakej skupinky rodinnej, alebo výlety školy a podobne do nášho múzea, kde buď počas prevádzkových hodín, alebo na základe telefonickej objednávky viete si dohodnúť termín a môžeme takto hodinu, 2, 3, 4 a viac cestovať, putovať touto našou obcou, dozvedieť sa množstvo zaujímavostí ako z minulosti, takisto aj v súčasnosti a verím tomu, že aj nejakých vízií do budúcna, čo ešte všetko chystáme. Počúvali ste druhú časť relácie z regiónu s Leou Vaskovou. Dnes sme v nej privítali hostia, ktorým bol starosta obce Zemplínske Hamre Jan Kepič. Toho môžete poznať nielen vďaka jeho starostovskému povolaniu, ale teda aj vďaka sprevádzaniu, ktoré môžete zažiť na vlastnej koži v Hamorskom múzeu alebo pri prechádzaní sa Hamorským naučným chodníkom. Dnes sme sa teda nerozprávali iba o múzeu, priblížili sme si trošku aj históriu obce, históriu remeselných činností v obci Zemplínske Hamre a pozreli sme sa aj na to, v akom stave sa pamiatky a história, ktorá sa tu zachovala, nachádza v dnešnej dobe. Ja verím, že sa vám dnešná časť páčila a znovu sa budeme počuť čoskoro pri ďalšej zaujímavej téme. Lúči sa s vami Lea Vasková a prajem vám pekný deň.